Čo ideme robiť na kameňovom? Ideme asi skaly kopať. My ideme na western, my ideme na bika. Slečný. Ďakujem ti. Kde to sme? Pozerala som, že sú to nejaké hory, že pekný výhľad. Aký borec. A potom, keď sme išli po chodníčku, tak som videla, že ideme na nejaký ranč. No čaute. Čau, čau. Tušíte, kde ste prišli? Trošku. Chceli sme, jasné. ale... Ja vás vítam všetkých. Čau, čau. Ďakujeme. Ahoj. Čau, čau. Čau. Takže tušíte asi, čo vás čaká, či? Jazdenie na koňoch. Naháňanie bykov. Staranie Dúfam, sa že o poníkov. Nie. Už keď som počul nejaké kone a také, tak asi mi bolo jasné, že pôjdeme nejakých hnojky dať alebo takúto nejakú hlúposť. Toto je môj kamarát Denis. On tu potrebuje pomoc. Dneska nemá nikoho a je tu veľa práce, čo treba odrobiť. Dobar dan, drago mi je da ste došli na moj Vás rad. víta. A eto, treba mi pomoć malo očistiti štale i sve. Takže treba pomôcť očistiť okolo koňov. A štál, vidíte, čo vás čaká. Obujem sa, dobre? Ja mám takú obu teraz. Ty máš veľmi dobrú obu, ty sa môžeš ono vyzúť a potom... Pomôžte mi. Akože takúto prácu s farmou, akože úprimne je, že nie som na také veci. A pôjdeš potom s nami na vilu, keď rozmeníš? Ak to dobre odrobíš, tak možno aj áno. Áno. Ja ako nemilujem, takže táto robota mi vôbec nevadila. Ivka, Môžem to nabrať? je ti to neskutočne. Veď ja viem. Wow. Som sa rozhodol, že radšej venujem svoju energiu koníkom na to, aby sa cítili dobre. Nemám jablčko. Prepáč mi to. Prepáčiš mi to? Ale však dívaj sa, sú druhé vidly. Ľudne. Môžeme sa... Ale máme druhý fúrik. Boriči. Akože cítila som sa dosť tak nechutne pri tom, hej, že keď som mala tie šlapky, tak to bolo tak, že fuj. Ja to zvládnem. Zvládnem to aj v hodnej obuvi. Čo to? Ak to bude pozerať nejaký milionár, ktorý mi kúpi koňa, tak... Chudne. Som otvorená. Tá aróma. O môj Bože. Keď sa z toho dokrčam, tak čo sa stane? Mám to medzi prstami, bože, to hovno. Radšej by som išiel pizzu roznášať.